Renault je na poli elektromobility dôležitý hráč, starý známy. No a teraz do tej vody elektrónov poslal troch dôležitých nových hráčov. Plug-in hybridný Captur, plug-in hybridný Megane a toto, tento princ s krásom, to je hybridné Clio. To, že toto Clio je hybridné, o sebe veľmi nedáva vedieť. Je tu napísané, že E-Tech Hybrid. Ten E-Tech, ten názov pochádza z motoršportu. Ale nie plakety a nápisy robia hybrid hybridom a dokonca ani tá našupovaná výbava, ktorá tam je. A ani cenovka cez 24 tisíc. Zo základnej ceny 18 tisíc eur ju tam vytiahla práve výbava. Clio sa môže hrdiť dielenským spracovaním a prvotriedným audiosystémom a posádka sa v ňom nebude cítiť ako v mestskom autíčku. Asi najdôležitejšou otázkou je, že v čom je hybridné Clio iné od toho v úvodzovkách normálneho, lebo veď predsa len aj toto je normálne. No v jazdných vlastnostiach sú porovnateľné. Talentované riadenie, veľmi dobre nastavený podvozok, ten si užijete v takých dynamických vlásenkách alebo na horskom prechode, niekde, kde si dobre zašoferujete. No a v tomto prípade mám ešte pod prednou kapotou 1.6, tá má výkon 103 kW a to tomuto autu postačuje. Nie je to strelec, ale neurazí. K výkonu dopomáha štvorvalcu elektromotor a prepracovaný hybridný systém s pokrokovou automatickou prevodovkou. Tá má zásluhu na očarujúcej dynamike, radí dokonal hladko a pomáha rekuperovať energiu, ukladanú do malého akumulátora, ktorý umožňuje jazdu aj na čistú elektrinu. Na takýchto bežných cestách, medzi mestom, medzi dedinami, na diaľnici, je to v podstate obyčajné Clio, ktoré sa snaží využívať každý moment na dobitie akumulátorov. Najviac sa mi páčil tento hybridný systém v meste. On sa vtedy snaží používať elektromotor vždy, keď je to možné a výhoda toho je, že akceleruje okamžite. Prvý z červenej, prvý na červenej. Ja viem, ak sa niekto rozhodne pre hybrid, tak pohnutky ako v 0 na 100 za 10 sekúnd alebo za 9, prípadne naháňanie sa z červenej na červenú, ho nebudú zaujímať. Chcete vedieť, akú má spotrebu. Takú tvrdohlavu, stále 5, v meste 5 litrov. To je celkom slušná hodnota. Medzi mesto spojené aj s diaľnicou 5 litrov. Podľa VLTP by toto Clio malo chcieť 4,3 litra na 100 km. Tú priemerku som nedosiahol, aj keď moja najlepšia spotreba bola 3,5 litra a to som využil všetky svoje najdetkovatejšie spôsoby šoferovania, ktoré v sebe mám. Páči sa mi, ako funguje ten hybridný systém. On v každom momente sa pokúša naládovať do akumulátora kilowatthodinu za kilowatthodinou a potom to využíva. Podľa papierov a brožúry až 80% času, čo strávite v meste, tak Clio využíva elektrinu. To je na čistotu ovzdušia fajn. A ešte niečo je v tej brožúre napísané, že Renault má túto technológiu z F1. Skutočne to Clio sa stále snažilo jazdiť na elektrinu. A to prepínanie medzi elektromotorom a spaľovacím motorom je absolútne neciteľné. Jedine, ak si vypnem túto fantastickú audiosústavu, tak vtedy počuť ticho, spaľovací motor. Ticho, spaľovací motor. Žiadne zatrasenie sa. Tichučko a už je tam motor. Nikde som necítil, že sa pripojil. Len zrazu sa zmenil zvukový prejav. A teraz vyrábam elektrinu. Dobijam akumulátor. Mám aj na automatickej prevodovke režim B, ktorý intenzívne rekuperuje a brzdí. A okamžitý nástup výkonu. Ten krútiací moment tam je hneď. A 5 litrov stále. Či blbnem, alebo neblbnem, je tam 5 litrov. Našupované je to Clio. To oni sem zmestili asi všetko, čo majú v portfóliu. A to audio, počúvajte. Thank you.
predo mnou vlásenky. Hybridné Clio z toho, toho Clio-vatého Clia nestratilo vôbec nič. Hravé, úsmev na tvári. Je čas na finálne rezume. Myslím si, že tých 5 litrov by som zvládol aj na nehybridnom Clio. Aj keď s týmto hybridom som sa nemusel veľmi snažiť a tých 5 litrov tam bolo. Na druhej strane v meste by to bolo asi zložité s tým obyčajným Cliom a toto by mohlo prispieť k čistejšiemu ovzdušiu v mestách. Dilema. Keď takto prižmúrim oči nad tou cenovkou, tak by to šlo.